Lidl má každý deň nízke ceny. Preto už od štvrtka čeri paradajky datľové iba euro 79 za 350 gramov. Karfiol len euro 59 za kus s Lidl Plus aplikáciou. A naviac, kuracie stehná horné alebo dolné iba 2,49 za kilogram. Lidl je líder nízkych cien a obchod s najlepšími cenami na Slovensku. Lidl. Správna voľba.